Takže dobrý deň, vítam vás Pakarina OP Games a vítam vás pri mojom let's play z Shaken's Fidget privátneho serveru. Vlastne ja som už začal robiť epizódu, už mám 2 let's playe z privátnych serverov a toto už je tretí v poradí. Takže ako prvé si vytvoríme postavu a vlastne aj účet. Takže vytvoríme si elfa, průzkumníka, dáme uložiť a meno si dáme Pakarini LP. E-mail si môžeme naťukať hociaký, lebo vlastne nepotrebujeme overovať. Heslo si dám, tu vám samozrejme nepoviem, to je tajné, ale nie. OK, takže uvidíme. Dobre, úspešne sme v hre a vidíte, že vlastne máme tu strašne veľa húb. Vlastne máme tu, neviem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ježiši, máme to koľko, poviem Bože, to je biliard asi, ale nie. Proste máme tu toľko veľa hubičiek aj zlata. Teď dáme voľby a ukážem vám tu, ako to tu beží. Takže je to ako na klasickom shakeovi, tu sú zvuky, jazyky na výber, potom vypnúť tvoj, to aj neviem. Vlastne tu si môžeme zmeniť obrázok, tu môžeme zmeniť e-mail, heslo, overať e-mail, aj keď e-mail už overený je, môžeme si zmazať účet a kúpiť zlatý profil, nie to aj vyskúšame. Ale takže to nefunguje asi. OK, takže ukážem vám podzemia. Funguje to, takže to je super. Takže je to ako na klasickom privátnom serveri, vidíte, že vlastne sú všetky podzemia otvorené. Takže ideme na prvé, takže staj. Vlastne pronajmeme si glyfika, ukážem vám, že normálne sa to dá. Vidíte, že toho mám na 14 dní a čas na cestách mám skrátený o 50%, takže super. Vlastne Syn Slávy vám ešte ukážem. Najväčší level je tu 10 000, to je strašne veľa. Vlastne to asi aj taký adminár, kúkajte, že to už proste like. Takže ako ku ďalšie veci pôjdeme ku čaroobchodu, takže vlastne neviem, či tu fungujú Eriky, ale hádam aj hej. Ja vám to ukážem, malý bug. Nemám rád tieto zabugované servery, ale ja s tým už nič fakt nenarobím, lebo viete, to je tak naprogramované. Takže vidíte, že vlastne mám samé epiky tu, skúsime Eriky či idú. Vidíte, ako si to kúpim. Ja viem, tieto zabugované servery. Neviem, či sa dajú na seba. A dajú, aj pridali nám, takže fakt super. OK, takže vlastne máme furt epiky, neviem vám ukážem, pretočím nové zboží. A vidíte, že samý epik. OK, takže ideme ku zbrojerni. Myslím si, že aj tam je epik, je vám furt. Ja tu ukážem, zbrojerna. Ako vidíte, mám tu epic event a samé epiky, takže je fakt super. No až tak. Dobre, ukážem vám hlídku za takže za 10 hodín môžeme dostať až 14 miliónov goldov, takže to je fakt nice. Takže dáme arena tu chodí normálne ako na klasickom shakeovi. A myslím tu zápasím s takým, lebo tu má šupu, ani si nepreknem. Tak napríklad tento. OK, takže zobral mi 120 miliónov, takže celkom luxus. Ale v pohode, ináč nice. Dáme OK. Fakt je to zabugované ako svinia, arena nevadí. Za jedno kliknutie na koľko príde statov, zvedavý. No už som klikol. Ježiši máre, to koľko statov vám pridal, strašne veľa. Takže dáme hospodku a ukážem vám ako nás to tu XP. Vlastne dáme hospodu, máme tu 5 years, 5 events, takže znamená to, že mám 5 eventov dokopy. Ukážem vám ako to tu XP. Prvýlko býva vždy tak za málo, ale neviem, či to už je naprogramované inak, alebo či to už takto pomaly XP. Takže dáme preskočiť, OK. No, takže sme ho nedali, tak nevadí. Sme úroveň 50, čože?
Ako rýchlo, nie? Uá. No takže to tu XP až príliš veľmi, ani som ho nedal. Ježišmarja, pozri koľko toho XP je tu. OK, takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike. Ináč link dám o tohoto prírodného serveru do popisu videa, takže kľudne si to môžete zahrať. Budem rád za každý odber, za každý koment a kľudne mi napíšte, čo by som mohol zlepšiť vo videách a ja by som sa to pokúsil vlastne dodať do toho videa budúceho alebo od spoju. Takže učí sa s vami Pakarino PG.